Na čo slúžil lunochod? Lunochod, ten ti behal, no, lunochod chodil, nie ani po Rusku, ani po Amerike, tam ho odpálili hore a pán behal chudáčik a nenašiel ani vodu. Asi bol na Marze, bol aj tam na mesiaci Medzitín, no a hľadal chudák a potom, neviem, či prišiel spátky, však na čo. Je svetoznáma väža v talianskom meste Pisa. No, Pisu mám rád, to Monika kúpi, ona chodí v obchode, no, a túto volať je. Keď to donesú, ja to nemám pochuť, u mňa to není jedenie. Za prvé, po taliansky to nemôžem požuť, ale zúb nebudem po schode opakovať. A Pisa, to ti je tako naklonené, ja by im poradil vykopať, posilniť základy a nahnúť ho obrovskými žeriami, nebojte sa, to neodpáli. Už je veľmi nako, aby nepala. No tak volaču medzi tým. V ktorej krajine bol cisárom Napoleon Bonaparte? Napoleon Bonaparte vo Francúzsku, trpazlivý, to bol hrozný, ten mal prevláda, musíte všetko už až do Afriky zničiť. To bola veľká chyba, Risku zahrnil zima, to robí obrovskú chybu. Ja rozum budem dávať takého človeka aj tak na Slovensku je už začal pán Fico si rozdávať. No i práve. Myslíte, ako dôjde k zatmeniu slnka? Tak vola, keď zatmením dochádzalo, ľudia sa nemolili. Pán Boh Sodomu, Gomoru púšte, zemetrasenia, povodne. Ľudia boli, ako aj teraz, to za zákernosti, neprávosti. Rodina je horšia ako cudzí. Prosím vás, nikomu nevrejte, len vlastne, no, či mamička, pinko, lebo manžel váš sen tam sa vydarí. Ja vám hovorím jedno. To je, záleží od Pána Boha, jeho syna Pána Ježiša. Dobre, ale skúste nám vysvetliť. Ľudia sa nemoli, boli erotika, sex, ako aj teraz. Na čo je im kostvo? Na čo je Pán Boh? Na čo je to? Dobre, skúsme ešte raz, vysvetlite nám, ako dojde k zatmeniu slnka. Zatmeniu slnka, to je ťažká, to sa obloha, čo to spôsobuje? Zem sa pretáča, samozrejme, a potom o tisíce rokov, alebo čo ja viem, to tak prechádza s takým sklíčkom, kúkali a spôsobuje, no to je trolinka ťažká téma. Čo to spôsobí, že nevidíme slnko? Asi nevidíme očami, ja ešte dobre vidím, manželka Anička, táte kúka televízor do jej, už musí ma dochúňať. A má 8 rokov menej. No to som neuvádal, ako je to. Čo je zdrojom denného svetla? No, to je ťažké pre mňa, lebo idem na úrad a nemám filozofiu, len život ma naučil. Zdrojom denného svetla je Pán Boh, čo nám milióny, tisíce sekúndy púšťa svetlo z oblohy, z Pána, z nebíčka. Tak. Zdrojom, tak potom svetlo, lebo tak boli ako medzi tým by sme to mohli. No, tak. No, zdrojom je čo presne? Zdrojom je svetlo. Aké svetlo? Zdrojom je život, zdrojom je slnko a tak boli ako medzi tým. Ochraňujú vás ruka Bože, Šabo, Janko, Obice. Príďte na Obice zaspívať a